Ahoj, takže ja som Vicky a vítam vás pri ďalšom videu TV Vimy. Dnes som sama, takže iba v krátkosti. S Mimkou sme vymysleli súťaž. Tá súťaž znie: keď nám pošlete naše logo, samozrejme môže byť aj nejaký list, môže alebo nemusí. Keď nám pošlete naše logo, tak 3 najlepšie získajú náš podpis a ešte aj nejaký malý darček. Takže určite posielajte, keby ste chceli poslať, tak samozrejme hláste sa na e-mail, ktorý je dole v popisku. Takže samozrejme, keby ste chceli poslať, tak nám iba napíšte na e-mail a my vám odpíšeme aj našu adresu. Takže určite posielajte, veľmi sa tešíme. A všimla som si a ďakujem veľmi pekne za tie lajky, čo ste nám dávali za tie 2 predchádzajúce videá. Veľmi sme sa na nich pobavili s Mimkou a bolo to proste úžasné. Ďakujeme vám, že nám dávate lajky a píšte samozrejme aj do komentárov. Samozrejme, môžete napísať aj napríklad, čo by ste chceli, aby sme robili, napríklad nejaké pranky, vlogy alebo také niečo. Takže samozrejme píšte, dávajte lajky a teraz keď tu nie je Mimka, môžete dávať aj dislajky, ale radšej lajky. Môžete odoberať, komentovať, hocičo. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a samozrejme hláste sa, píšte nám dole na e-mail, takže píšte, tak a ja vás zdravím a na budúce video už bude aj s Mimkou, takže čau!